Prinášame zaujímavé informácie zo sveta kariéry pre mladých absolventov našej školy. Spoločnosť SPIE Elektrovod je vedúcim európskym poskytovateľom multitechnických služieb v oblasti energetiky a komunikácií. Jej zástupcovia prišli v piatok 24. mája na strednú odbornú školu Polytechnickú, ulica SNP 2, Zlaté Moravce, s jedinečnou ponukou pre absolventov. Prišli poskytnúť odpoveď na otázku, prečo zvážiť prácu práve v tejto spoločnosti. SPIE Elektrovod je spoločnosť, ktorá sa môže pochváliť viac ako 50 000 zamestnancov a obratom takmer 9 miliard eur za rok 2023. Ponúka stabilitu, rozmanité príležitosti a podporu pri kariérnom raste. Pracuje na inovatívnych projektoch v oblasti energetiky a digitálnej transformácie, čo znamená, že zamestnanci spoločnosti sú súčasťou riešení pre budúcnosť. Pre tých absolventov, ktorých otázka z úvodu oslovila a uvažovali nad tým, že by mali záujem pracovať v spoločnosti, ktorá má stabilitu, podporuje ekologické iniciatívy a má široké portfólio odborných príležitostí, boli zástupcovia spoločnosti pripravení odpovedať aj formou individuálnej konzultácie. Ak hľadáte kariéru s perspektívou, SPIE Elektrovod je tou správnou voľbou. Stredná odborná škola Polytechnická, ulica SNP 2, Zlaté Moravce, je hrdá, že uvedená firma sa v tomto školskom roku stala jej partnerom vo vzdelávaní a tak môže svojim študentom ponúknuť spoluprácu s touto nadnárodnou spoločnosťou už počas ich štúdia.